Keď neodpustíš, nosíš problém niekoho iného v sebe. A ten ti žerie energiu, náladu aj zdravie. Možno ti niekto v konečnom dôsledku ublížil, ale ak to drží v sebe roky, ublížuješ už len ty sám sebe. Odpustenie teda neznamená, že súhlasí s tým, čo stalo. Znamená to len toľko, že sa nechceš ďalej trápiť. Keď odpustíš, tvoje telo sa uvoľní, mysel sa vyčistí a ty môžeš ísť ďalej. Inak ostaneš zaseknutý v minulosti. Nie je to slabosť. Je to praktický krok, ako si sám sebe urobiť poriadok. A ešte niečo. Niekedy je najťažšie odpustiť sám sebe. Ale ak to neurobíš, tvoja energia stále zostane zaseknutá. Preto si skús položiť otázku. Koho stále v sebe nosím? Na koho som nahnevaný? Voči komu mám výčitky? A za čo sa ešte stále trestám? Ak chceš žiť ľahšie, začni odpúšťať. Nie kvôli s ním, ale sám kvôli sebe. Kvôli svojmu zdraviu, kvôli svojej energii, kvôli svojmu pohodliu. Krásny deň všetkým.